Oh shit, bro. Servus ľudia, vítam vás pri ďalšom novom videu. Moc sa vopred ospravedlňujem, že dlhšie nebolo vydané videjko, ale zrovna keď som ho vydal, zrovna keď som sa odvážil aj všetko, tak jaké šťastie, normálne aj vo fitku progres, všetko proste išlo jak má, úplne pohoda, no a viete ako to býva, keď sa vám akože takto začne dariť alebo čokoľvek, tak zrazu proste choroba príde, takže na skoro 3 týždne som bol vypnutý. Od minulejšieho týždňa vlastne ideme ako tak naplno. Dnešný tréning už je 100%, takže parádička. Už aj včera bol, akorát som ešte potreboval zistiť, ako na tom som, ale je to pecka, je to paráda, takže bomba. No, čo sa týka dnešného dňa, počujte ľudia, bodybuilding sa pohybuje vlastne o tom istom furt dookola. Čest nejakým výnimkám, nejaké dni sú proste troška odlišné v úvozovkách od ostatných, ako vždy, lebo že každý deň je svojím štýlom zvláštny a určitým spôsobom zaujímavý. Takže tak. Príprava aktuálne ide všetko ako má, podľa plánov aj všetko. Aktuálne mám 85 kg presne, o 75,5 cm pás, čo je bomba. Forma graduje, ako sa hovorí. Proste viete, ako classic fyzik musí byť. Čo sa týka hlavy, je pekne nastavená, žiadny stres, nič. Užívam si zatiaľ celý proces. Hlady zatiaľ nejaké extrémne nie sú. Napríklad počas roboty, keď som a príjem na večer domov, hej, keď vidím proste, že je tam v chladničke koláč alebo čokoľvek, alebo nejaké pečivo, hej, hot dogy a takéto, nehovorím, že by som si nedal, ale tak nestojí mi tá chvíľková radosť, tých pár sekúnd za to si vlastne pokaziť v úvodzovkách svoju disciplínu. Aj keď ako máte to jedno, keď si tak poviete, lebo reálne forma sa dá spraviť na hocičom. A to, že to robia 500 ľudí pred vami nejakým štýlom, hneď neznamená, že to tak musíte robiť aj vy. Dá sa to naozaj akýmkoľvek spôsobom. Akurát ide, prečo to vlastne chcete držať. Lebo keď si tak poviete, tú stravu držať, aký retard, taký autista musíš byť, aby si proste odmietol nejaké super jedlo, hej, hambáč, pizza, hej, chápeme sa, proste niekto spraví nejaké super jedlo, hej, a ty proste povieš, že nie, nemôžem, hej, alebo takto. Ale nie je to skôr, nehovorte si, že nie, nemôžem, ako skôr, že nechcem, hej. Ako napríklad ja osobne to mám, pretože ako ľudia majú nejaký taký detox, aj keď sú to blbosti za mňa úplne totálne, ale musel som to nejako prirovnať. V príklade toho, že v objeme, hej, máš proste, normálne si dávaš to, čo máš, ideš, trepnem 80/20 a máš tam aj nejakú blbosť, hej, dá si tam proste čokoládu, dá si tam proste pizzu, hej, keď máš chuť a pohodička, chill. Ale teraz takto, keď si v príprave, ja to mám osobne tak, že snažím sa proste ísť clean, hej, proste si tak povedať, že dať tomu ako keby v úvozovkách 100%. Nie, že by som musel, lebo nemusím, ale baví ma to tak a je to fakt pár mesiacov, kedy sa môžem zamerať čisto sám na seba, troška pomeniť všetko, troška sa pohrať so svojou vlastnou disciplínou, so svojou vlastnou hlavou, či to vlastne dokážem. Ale aktuálne po novom, čo sa týka tejto prípravy, lebo vždycky som všetko riešil strašne dopodrobná, aj tréningy, aj stravu, normálne som bol strašný psychopat v tomto. Od doby, čo som prišiel k trénerovi, hashtag Víťa Hatas, takže môžete ho ísť to kľudne sledovať na Instagrame, predložím vám som odkaz. Úžasný človek. Chvíľku to trvalo, že aby som mu veril, lebo že predsa len byť na jeho hero, alebo takto, počúvať jeho rady je úplne čo iné a sám si ich ako dávať do tréningu, sám si to aplikovať je úplne čosi iné, ako keď vám ako keď už ho máte, toho trénera a fakt reálne musíte aplikovať to, čo vlastne on vám povie. No a bolo to pre mňa za začiatku veľká ťažoba, lebo však ja som mu už vôbec neveril, absolútne, proste sa mi nelúbilo nič, lebo bol som nejako zvyknutý a proste hento tamto, blbosti, ale nakoniec, počúvajte ľudia, to je normálne, jak mi ten chalanisko otvoril oči,
A hneď čo som prestal hrotiť veci a premýšľať nad všetkým a proste či toto, hento, tamto, stresovať sa na súťažov, či budem prvý, či budem posledný, že čo si o mne ľudia ostatní pomyslia, hej, taký ten v úvozovkách, taký ten nátlak od ľudí, ktorí vám proste veria, alebo vedia, že si proste zažratý len do fitka a takto, že sa tým prezentuješ v úvozovkách samozrejme a proste je to také, že vlastne nemáš mať prečo. Že reálne celá cesta je vlastne pre teba. O nič v podstate nejde. Absolútne. To, či skončíš prvý, či posledný a nemôžeš návyky vyhrávať, ako sa hovorí, lebo vždycky príde niekto lepší, ale samozrejme, tuto sme od toho, aby sme si my mysleli to isté. V podstate naozaj jedno, čo si ľudia budú myslieť a dôležité je, koľko ty do toho dáš. Hej, môže sa potom, ak by náhodou, poučiť sa, prejsť o čo si lepší a proste ten progres v tom je tá krása, proste tá celá cesta. Áno, samozrejme, že každý myslí na víťazstvo, hej, aj všetko, ale proste niekedy si je dobré fakt treba povedať, že nie je za účelom toho fakt vyhrať, ale za účelom toho si to naozaj užiť. A hneď, čo som si toto uvedomil, že si to v podstate chcem ísť užiť a nechcem si to znepriateliť, to celé súťaženie a všetko okolo toho, celú prípravu len preto, že sa bojím niečoho. Nestojí mi to za to, keď vlastne naozaj ide o progres tuto v hlave a samozrejme po výzorovej stránke a proste fakt užívať si to celú cestu. Ide skôr o to, že proste keď si to nenecháte vstúpať do hlavy a budete si to fakt užívať, ako keby idete prvýkrát do fitka a máte tú extrémnu motiváciu, pár mesačnú, tak proste takým štýlom. Nehovorím, že to takto vyjde každý deň, ale keď si to uvedomíš len tak vo svojej hlave, že v podstate to, čo robíš, je úplná bomba. Takže toľko. Je to ťažoba, lebo je to ťažoba rozprávať o niečom, keď vlastne mám chuť rozprávať fakt o všetkom. A keby môžem, tak normálne dám na YouTube 6-hodinové video, kde sa rozprávame. takže toľko k tomu asi. Čo sa týka suplementácie, ako v minulom videu, nemení sa. Čo sa týka jedla, nemení sa. Wow. Maťu, ono sa to nemení? No, nemení. Proste, ako sa hovorí, v jednoduchosti je krása. Takže toľko k tomu asi. A inak, z začiatku, keď som zapol to video, tak som sa pozeral na seba, ale už sa kúkam na vás, ľudia, takže máte moju 100% pozornosť. No a čo nás dneska čaká, neminie, ako sa hovorí. Minule sme si vlastne ukázali vršok, ako vyzerá. No a dneska mi to pekne pasuje na to, že ideme dneska spodok. Takže ukážeme si celý priebeh nášho tréningu. Hádam, už to bude lepšie, som troška vyššie otvorenejší, nemám už také stresy. Skúšal som si to len tak nenačisto, len tak nahlas rozprávať, ako autista, len tak pre seba akože do kamery a ide to o dosť lepšie. Takže dneska si ukážeme poriadny spodok, uvidíte nejaké bomby v úvozovkách, samozrejme. Pre mňa sú to bomby, na moje premery sú to bomby, nehovorím, že to, čo pôjdem, je niečo extrémne, ale tiež som si kedysi hovoril, že je to nič, že je to málo a proste hento tamto a môj najväčší problém bol vždycky ten, že som sa porovnával s ostatnými, že on v mojom veku je proste 6-krát lepší, on v mojom veku už si zarába milióny, alebo je youtuber, alebo influencer, to je jedno a proste, že má takéto telo a hento tamto a proste ma to strašne zožieralo a vôbec som si neuvedomoval ani nevážil sám seba v tom, čo robím, ani to, ako som sa zmenil, ani nič a proste, no hovorím, keď riešite veci úplne dopodrobná, niekedy vás to proste vie zožierať znútra, ani si to neuvedomujete. A najhoršie je to, že vám to povie aj 500 ľudí, ale nepočúvate ich, lebo niekedy proste majú pravdu. Ale raz proste príde človek, ako aj mne, ktorý vám proste otvorí oči v tomto vašom pohľade ohľadom fitka osobného života a proste len tak lusknutím prsa sa to proste zmení a nakoniec zistíš, že ty kokos, že normálne to, jak si tvrdohlavý je niekedy na zabitie.
a treba byť proste otvorený novým veciam a skúšať, no, takže je to občas ťažová, lebo však pracovať s ľuďmi je ťažké, ale pracovať sám so sebou, to je ešte ťažšie, takže ako v ktorých veciach samozrejme, ale je to halus, no. Hlavne aj tá paranoja, aj všetko to proste, patrí to k tejto ceste, hej, patrí to k tomu, keď proste rastieš a si v podstate cieľavedomý človek, tak proste to tam všetko patrí a je to cesta k tomu lepšiemu ja, takže ďalšia motivácia na dnešný deň. Snažím sa byť furt spontánny, nehrať sa na niečo, aj keď je to ťažké, lebo vy ma nepoznáte, takže neviete, ako sa fakt reálne chovám, lebo ako ja v realite sa ani moc s nikým nerozprávam, hej, akože takto, fakt, ten môj život sa pohybuje len okolo fitka, takže idem do fitka, odcvičím si, idem si zapozovať, idem domov, najem sa ešte a idem domov, proste nejako sa tam nebavím iba raz za čas, za to, keď mám svoj deň, jak keby mám svoje dni, ale aj chalani dokážu mať svoje dni, biele dni. A dneska uvidíte Beastieho v akcii, takže sa máte na čo tešiť. Však tento vlog asi bude veľmi podobný ako minule, ale tak predsa je to druhé video, takže treba to nejako ľahko posúvať. Akorát ľudia, ešte som sa chcel pochváliť, normálne objednal som si nové plavky Classic Physique, lebo doteraz som mal také boxerky prihodím sem nejakú fotku a teraz mi prišli nové plavky, tiež vám prihodím čosi, nech sa viete pozrieť, po prípade na mojom Instagrame nezabudnite ma sledovať a podporiť ma, takže za chvíľku aj to sa bude rozrastať, ale treba si dať ešte čas, lebo však predsa len nie je to len tak, takže toľko k tomu asi, no. Ľudia, ideme si ukázať, čo všetko si zbalíme na tréning na dnešný. Nech je to niečo, minule sme si ukazovali jedlá, tak dneska si môžeme ukázať toto, samozrejme klasicky, náš krásny baťoch, Classic Physique. Inak, ľudia, pardon, ak to bude blbo zaostrovať, lebo natáčam to na iPhone a točím to cez film, takže, akože, chápeme sa, hej, takže viete ako, takže troška strpenia chvíľkového. Prvé budú na 100% kraťas, ktoré neviem, kde mám. Ha! Tuto máme kraťase, hej, Iron Fist, lebo ako z Marvel. Ako odpadnete zo mňa, lebo vonku je 40 stupňov a ja si berem, že mikinu. Takže mikina CZ vírus nájdete na gains.sk so zľavovým kódom Martin a vám to budem pripomínať aj 6 krát, aby ste na to nezabudli. A potom je tu takýto problém, že neviete zapnúť ani vlastný ruksak. A toto je, dámy a páni, prvý warm-up na drepy. Pekný zelený klasický učeráčik. Ako furt hovorím, majte rešpekt ku fitku, do ktorého chodíte. Treba tam dodržiavať nejaké určité pravidlá, hej, nejakú určitú etiketu. Takže neviem, čo je na tom ťažké si napríklad zložiť kotúče, hej, upratať si to. Ja nehovorím, aby si to dal do toho stojana, ale daj to aspoň nabok, daj to aspoň dole. Príde tam 50 kg baba a čo tam ona bude zhadzovať všetkých tých tvojich 200 kg s egoliftingom? Takže ako, vieš ako. Takže sa uvedom, prosím ťa. Dobre ľudia, nechal som sa opustiť, pardon, mňa takéto veci proste vedia vytočiť, ale pred chvíľkou som hovoril, že netreba sa vytáčať, takže ešte furt na tom pracujeme, hej, takže chápeme sa, áno. Ďalej, čo si prihodíme, je shaker. Lenže shaker používam ako statív, takže ho zbalím potom. No, inak nohy čo? Ukážeme si, hej. Nohy paráda, čo poviete? Môže byť? Pravá strana čo? Na to, že som chvíľku v diete. A hamstring čo? No má Erik Beňkovský, ale nie, na toho chlapca pravde mať nikdy nebudem. Porovnávanie, takže treba na sebe zapracovať. Bereme si bandáže na kolena. Z akého dôvodu? Kedysi dávno som mal operované koleno, lebo keď som skakal parkour aj všetko, tak som si ho proste zničil. Mal som tam aj vnútorný meniskus poškodený, aj všetko možné. No a presne preto
Presne preto nemám tie bandáže, ale to bola iba taká súka, mám to preto, lebo proste viete ako. Ja keď si to dám na tréningu popri drepoch, čo mám ako prvý cvik, a je to inak mimochodom môj najhorší fyzický aj psychický prvý cvik. Nenašiel som opäť slovo ako cvik, takže momentálne moje obľúbené slovo je cvik. Trhačky nesmú chýbať od Vejny Galaxy, lebo viete ako, žili všetko, víte, proste musíte mať nádor na ruke, takže... Ale ja trhačky nepoužívam, lebo by som si chcel zosilniť zápestie a teda predľahte si zosilniť a takto. No, budeme sa tváriť, že sme to nepočuli, áno. Zbalíme si jedlo, hneď pre ktoré skočím, takže mi dajte chvíľku. 2 hours later. Som späť po 3 hodinách cesty a 500 kilometroch. A večeru sme si neukazovali, ale sú tam dvoje vajíčka u jednej veľmi dôležitej osoby v mojom živote. Mám ešte tortilu, maslo, zeleninu, domáce uhorky a ešte proteín si musím zbaliť, kde dáme vlastne 50 gramov, lebo to som si zabudol nasypať. Zabudol som sa nasypať, takže takže ľudia, bohužiaľ, smola, no. Ale bude jedno veľké oznámenie, ale to vám poviem až po súťaži. Možno som to už teraz vlastne prezradil, ale bude to veľká vec pre mňa, pre mojich blízkych a pre moju budúcnosť v tom, čo robím. Takže ďalej neviem pokračovať, iba toľko som chcel. A dúfam, že sa rovnako tešíte ako ja na dnešný poriadny leg day. Však prvý cvik, aby som to nemusel hovoriť potom, alebo asi to poviem aj vo fitku, ale najskôr máme, že drepy, potom máme, že rumunské, potom máme, že leg press. 3 najhoršie cviky, ktoré vám odtentuje hlavu, oči, stred tela a maličky na prstoch, takže pecka. Hneď potom máme výpony na naše suché lítka, lebo proste bohužiaľ môj úpon sa dotýka skoro kolena a tak bohužiaľ nikdy tak dobre vyzerať nebudú. Nohy sú ako tak fajn, ale proste bohužiaľ s lítkami nič nespravím. Proste budem si to musieť nechať preoperovať a natiahnuť si to lítko až ku pete, aby to nejako vyzeralo. Takže potom máme zákopy v lehu, tretí cvik som ukázal, zákopy v lehu, predkopy a addukcie. Ideme si zapnúť hudbu a ideme sa psychicky pripraviť na dnešný poriadny leg day. Šotovka ako Joe Goldberg, bacha na mňa. Ideme na to a ideme dať tomu all in, takže Dark Move je tu. No, ideme akurát na ten leg day. Som si povedal, že skúsim natočiť aj čo si vonku. Vždy keď takto, keď sú akože nohy alebo tak, sa snažím ísť peši do fitka, alebo však prečo nie, lebo ja celkový taký warm-up pred fitkom ani že nerobím. Moje warm-up rozcvičky sú vlastne dané cviky a dané warm-upy na danom cviku. Dúfam, že som to dobre povedal, takže toľko asi. A vonku krásne počasie, však môžete vidieť, plná paráda. Takže pekne nám to vyšlo, vonku 30 stupňov, ja som tu v mikine. Takže pecka, hádam aj počuť. Takže tak ľudia, iba som chcel sa takto pochváliť, že takto sa prejsť do fitka niekedy nezaškodí a niekedy to je fakt fajn. Takže toľko k tomu asi. Je tu málo ľudí, takže sa toľko nehanbím, ale nehovorím, že to nie je stres. Lebo ako hovorím, občas tie pohľady za to stoja, v tom fitku už mi stačilo. Ale tak treba si zvyknúť, no je to niečo, čo človek len tak zo dňa na deň takého človeka neuvidíš takto. Že má mobil v ruke a začne sa sám so sebou rozprávať. Takže
Takže toľko k tomu asi, no, ale tak, treba byť iný, no, aspoň keď sa dá v niektorých veciach, takže paráda. No a akurát ideme si vybrať peňažky, lebo potrebujeme si zaplatiť permanentku, lebo už nám došla. Takže vidíme sa pri bankomate, ako ideme kradnúť. No, ideme na to. Sme tu, dámy a páni, 365, viete ako? Peniaze zadarmo. Mestečko Povazka. Pekná pohoda, nezvyk okolo mňa idú ľudia a ja sa tu rozprávam s mobilom. Teda s vami ľudia samozrejme. Takže toľko k tomu asi. No a vidíme sa už iba pri tréningu. No ľudia, tak sme akorát pri prvom cviku. Prvý a druhý warm-up som vám vôbec nenatočil, lebo som sa tu striedal s jedným chalaniskom. Ale akorát máme tretí so 150-kou. Tiež 2-3 opakovania. Taká klasika ako z minulého videa. No a pôjdeme pomaly na top set. Akorát je vziať bandáže, lebo cítim troška koleno. A tak to je normálne. Tak akože nič. No a uvidí sa. Zapnem vám som nejakú hudbu, ktorú aktuálne počúvam. No a môžete si to so mnou užiť, potom zažijete poslednú sériu Húkanice, to uvidíte, ktorú aj zo mňa ide zo srdiečka. Takže samo, máte na čo tešiť. No, takže táto sérka bola celkom vyčerpávajúca. Úprimne už som išiel do fitka, tak som sa necítil úplne 100%, ale aj také dni musia byť. Predsa nie je všetko na 100%, ale minulajšku som hovoril, že to nebolo úplne vončo, ale včera to bola úplná bomba napríklad, takže nevadí. Zo 150 tam dáme teraz 160, tam uvidíme ako to pôjde. No a top set by mal ísť zo 175, ale možno sa seknem na 170, lebo však sme v príprave, takže tam netreba nič strácať. A radšej technika ako ego, takže povedzme si takto úprimne. No a takže ideme to tam nahodiť a hurá do toho. Učí mi tu rádio, ale ľudia, vždy. Normálne by sa to stať nemalo, ale nikdy neviete, čo sa môže stať, takže radšej, už keď už to v tom fitku máte, tak prečo to nevyužiť. No nič, dáme pár minút prestávku a hurá na 160, že by sa mi zrovna chcelo toto všetko, je to tu o hlave normálne, keď je si proste 100% úplne ready, tak to o ničom, takže idem si niečo popočúvať a 100% fokus ľudia. No ľudia, bolo to byže pôvodne som si myslel jednou opáčkou len tak na pocit. Dáme tam 175, nech si to užijeme. Výsť by to malo na 3-5 opakovaní, takže aspoň tie 3 minimálne, teda, no hej. Takže dúfam, že to pôjde. Každopádne technika sa mi ľúbi, je to v pohode. Úplne to nepodzadávam, nemám na to ani mobilitu a ani kostru, takže bohužiaľ tie drepy u mňa nevyzerajú tak super, ale som mega spokojný na moje pomery, je to fajn. No každopádne dáme si teraz 5-6 minút pauzu a pôjdeme na 75, 100% fokus a proste buď alebo. Takže je to jediná séria a normálne tak skôr sa nebojím, to je taký strach. Proste cítiš, že není dneska tvoj deň, ale proste treba sa vyhovárať. Takže only one, ideme na to. No a to zjapanie, za to sa potom vopred ospravedlňujem, ale proste bohužiaľ, no to ako keď to raz miluješ, tak proste tu nechávaš všetky svoje pocity.
Fú, asi odpadnem. Koľko, ale 175 na 4 krát. Minimálne teda povedal som si všetko, že to tu, proste, že to dám. Čo sa týka kontroly, bol som mega spokojný. Nebolo to, že 100% ako 10-10, ale 9-10. Ako, cítil som sa fakt fajn. A to nasadenie, to kvôli tomu medarageu, bolo bombové, takže paráda. No a máme po prvom cviku. Progres tam je po tej chorobe, lebo však sa to troška ubralo, takže ideme zase troška vyššie. No a ďalší cvik, rumunské. Warm-upy si natáčať nebudeme, ale klasicky aj pri drepoch 3 až 4 warm-upy. Takže vidíme sa rovno pri top sete a tam si k tomu povieme čosi viac. Akorát nakoniec som sa rozhodol, že tam naložíme 180, cítil som to celkom v pohode. No, aby som k tomu čosi povedal, tak ako v minulom videu s tým chrbátom, strašný egolifting, tým, že som sa tam dostal asi na 220-230 kg, takže ideme zase opatrne. Niekedy sa opustím v tom teraz napríklad, ale tak posledné mesiace to nie je vôbec do zlyhania. Skôr si tam nechávam vplniť 2-3 opakovania rezervu, ale každopádne do 180 na 4 až 6 opakovaní, takže tipujem, že aspoň na tie 4 a nejako to hrotiť nebudem, radšej pomalšie. Takže toľko k tomu asi. Nie, že by som sa bál, ale mám predtým celkom rešpekt. Takže toľko k tomu asi a ideme na to. No, 180 bola na 4 krát. Akože celkom ťažobá, cítil som tam ten chrbát. Nečudujem sa, takže nevadí vôbec. Každopádne som si celkom spokojný, však zapíšem si tam normálne 4, ako mávam. A uvidí sa zase na budúce. Každopádne po tej dobe je to celkom fajn. Takže paráda. Mám aj na 4, teda dole na 4. Paráda, gól je 6, takže pecka. No. Akurát ideme na leg press, posledný najťažší cvik, dajme tomu. A hotovo, takže zase vidíme sa pri top sete. K leg pressu vám nič nepoviem. Akú mám hĺbku, si môžete povedať sami, či je fajn, či nie. No a ideme na to. No, máme tam naložené 315 kg na 6-8 opakovaní. Akože nebudem klamať potom po tých drepoch a potom rumúnskom je to celkom ťažoba, ale budeme sa snažiť, že aby ste videli 315, kokos je to naložené jak blázen, normálne to je desivé. No a sami si potom ohodnote hĺbku, či je to nejakým spôsobom egolifting alebo pekná dopracovaná správna technika, správnou váhou a správnym nasadením. Takže toľko k tomu asi. No a ideme na to, zapnem vám tu nejakú pesničku, zase ktorú budem počúvať popri tom. Spravíme si to aj u tých ďalších 2 cvikoch. Je to také záživné. Možno to bude troška autistické, lebo však moje hudby sú také všelijaké, občas počúvam také smutočné normálne, že vieš, také depresívne, ale nevadí. Takže toľko k tomu asi. No a ideme na to. Inak popri rumunských, ako som išiel, tak presne pri 4. opakovaní normálne mi niekto začal volať nejaké cudzie číslo, skoro ma vyjebalo. No normálne mi zrušil celý rage. A takže ako smola. A dal som si letový režim, lebo aby ma nikto nevyrušoval. Takže toľko k tomu asi ľudia. No a ideme na to, no. Buď ma tu prezabije úplne, lebo ako troška koleno cítim, troška preťažené aj z roboty, aj všetko, ale nebudeme sa vyhovárať, ideme, že po Vasku Bystrický Samsulek, the beast, the only one, po Vaska Bystrica, takže ideme na to, 6-8 opakovanie, 315 kg, takže minimálne zase 6, a ak pôjde vyššie, tým lepšie.
Čo mám povedať, skoro ma to prizabilo, nevidím nič absolútne. Že sa mi celý svet teraz neviem, či sú pre workoutu alebo sú leg pressu. Nedá sa mi moc rozprávať, ale ja som ukecaný introvertský typ, takže mi to ani v pohode. No, krásne opakovania a čo si myslím, že hĺbka nebola najhoršia, že bolo to celkom fajn. Takže mega spokojný, čo vám poviem. To je proste pecka. No, takže parádička. Akurát, takže akurát to bolo. Takže neviem rozprávať vôbec. No, teraz to zložíme, ako som hovoril, všetko si upratať, takže treba to aspoň niekam dať, nie je to také ťažké. No a pôjdeme teraz vyplniť na lítka, ja vám nenatočím, lebo proste zase odtiaľ potiaľ chlapci, lebo akože ja som jak Rayman vyjebaný. Normálne, že len telo, iba dlane, žiadne paprče, ani žiadne nohy, iba hento, prsty na nohách. takže tak. No a potom pôjdeme ďalej na zákopy, predkopy, abdukcie. To vám ešte zvlášť natočím. K tomu nič nebudem hovoriť. Iba to sem hodím, nech sa nepovie a pôjdeme si, ak bude voľno vzadu, pozrieť formu, ako to vyzerá bez pumpy, vršku, bez všetkého, takže paráda, máte sa na to tešiť. Ideme na tú slúbenú formu. Môžete čeknúť dneska nový žiadny vršok, takže žiadna pumpa, nič, proste veľmi naturál. Takže môžete sa, nemusíte inšpirovať. Tak ideme to čeknúť, jak to vyzerá. Paráda ľudia, takže ako naposledy zase ako to ukončíme. Nie preto, že by som nevedel vymysleť iné miesto, ale preto, že sa mi to ľúbi. Je to také autentické, proste vo fitku s gorilou. Takto nejako. Ďakujem moc, že ste video dopozerali až do konca. Ďakujem moc, že ste tu so mnou. Naposledy vaša podpora ma extrémne moc potešila, takže ďakujem. Že to nebolo úplne najhoršie. Ďakujem za každý koment, či na Instagrame, či na YouTube. Ďakujem za každý follow, za každý odber, za každý like, za nejakú tu, ako vždy, ako aj predtým, ale ako to asi bude už navždy, spätnú väzbu, nejakým zdieľaním, kdekoľvek, kde bude treba. Ešte raz ďakujem, že ma podporujete a preto toto ma motivuje natáčať ďalej. Takže let's go. Ideme si potom po prvé miesto. Dneska už o dosť lepšie, čo sa týka komunikácie medzi nami, mobilom a vami ako divákmi. Takže parádička, dnešný tréning 10 z 10. Takže máte sa na čo tešiť.
No a uvidíme, čo nám do cesty príde ešte ďalej.